Jedno zo štyroch školských zariadení v meste je aj Centrum voľného času a už ako samotný názov napovedá voľného času. Táto inštitúcia sa teda pravdepodobne bude zaoberať mládežou, deťmi a teda ich naplňaním voľného času. Tak ale teda zadefinujme si to presne, čo je vašou náplňou teda tohoto oddelenia alebo teda Centra voľného času v Žarnovici? Náplňou Centra voľného času v Žarnovici aj v minulosti, aj teraz, aj do budúcna bude, aby sme deti naučili efektívne využívať svoj voľný čas, hlavne v odpoludňajších hodinách. Robíme to buď pravidelnou alebo príležitostnou záujmovou činnosťou. Tá príležitostná činnosť, to sú vlastne záujmové krúžky, ktoré pracujú v našom zariadení. Viac menej sa orientujeme na športové záujmové útvary, pretože to mládež viacej zaujíma a myslím si, že hýbať sa v dnešnej dobe a hlavne po korone je veľmi dôležité pre tie deti. No a potom taká druhá oblasť je kultúrna oblasť. Ostatné akože oblasti, čo sa týka výtvarnej a prírodovednej činnosti, tým sa nezaoberáme, nakoľko v podstate máme tú základnú umeleckú školu, ktorá sa výtvarnej činnosti proste zaoberá výtvarnou činnosťou. Takže my sa viac menej akože venujeme záujmových útvaroch. Máme ich celkovo 14. Sú to záujmové útvary, ktoré sú už tradičné, či je to už fotbal, či je to karate, či sú to kolky, či je to detská atletika alebo pohybové hry. A v tej estetickej časti tam máme však samozrejme prvosienku, ktorá už veľmi dlho pôsobí. Potom máme moderný tanec pre deti v materskej škole a takisto zaujímavý útvar mažoretky. To je tá pravidelná činnosť a tá príležitostná činnosť, to sú aktivity, ktoré robievame po vyučovaní a robievame ich s deťmi, aj takými, ktoré navštevujú naše zariadenie, ale aj s deťmi, ktoré naše zariadenie nenavštevujú. Viac menej tiež je to zamerané na ten šport. No a potom samozrejme spolupracujeme s mestom a s oddelením kultúry pri všetkých väčších aktivitách, ktoré sa v meste organizujú, či už je to detská športová olympiáda, MDD, Mikuláš, Fašiangy, stavanie mája, ako bolo posledne. No a v rámci ešte tohto organizujeme aj okresné kolá vedomostných olympiád a športových súťaží. Je to na základe poverenia regionálneho úradu školskej správy. Takisto akože, čo sa týka tých olympiád, to zastrešujeme tak 80%. V podstate je tam matematická olympiáda, jazykové olympiády, fyzikálna, chemická olympiáda, dejepisná, slovenčina. No a potom zastrešujeme všetky športové aktivity v rámci okresu, ktoré máme zazmluvnené s regionálnym úradom. No a v neposlednom rade je to aj letná činnosť, alebo teda nazvíme to prázdninová činnosť, či už sú to jesenné, jarné alebo letné prázdniny. Tak toto je v podstate akože gro tej našej činnosti. Keby sme to mali a mohli dať do nejakých čísel, koľko tých zaujímavých útvarov teda tu beží a koľko ich navštevuje, teda počet detí ma zaujíma a mládeže, aby som neurážal tie deti? K 15. septembru minulého roka sme mali 198 prihlásených deti v týchto záujmových útvarov. V tom sú vlastne deti od 5 rokov, čiže už aj deti, ktoré navštevujú materskú školu. A potom sú tam aj deti, ale respektíve už mládežníci, ktorí už dovršili vek 15 rokov, ale ešte akože chodia do záujmových útvarov. Tam sa to jedná hlavne o kolky, o fotbal a o karate. A koľko je teda tých zaujímavých útvarov? 14. Fotbalové máme predprípravku, prípravku mladších, starších žiakov, dievčatá dorast, karate máme začiatočníkov a pokročilých, kolky máme deti a mládež, potom máme detskú atletiku pre materskú školu, pohybové hry pre žiakov prvého stupňa. No a potom, ako som hovorila, tie estetické záujmové útvary, mažoretky, moderný tanec a prvosienka.
Tam na začiatku si teda spomenula, že máte vo väčšej miere, alebo teda väčšinou len teda tie športové. Čím to je, že to, lebo bola kedy ste aj pred 20-tými, 30-tými rokmi, 40-tými, síce sa to nevolalo CVČ, ale možno Dom pionierov, ale tam boli rôzne krúžky, teda aj čo do prírodovedných, aj čo, ja neviem, počítačov, technických krúžkov, modelársky, šakovi a tak ďalej. Prečo sa to takto zredukovalo teda už len na ten šport? No, neviem. Je to nezáujmom tých detí? Že to myslím si, že áno, pretože technika nám strašne napreduje dopredu a jednoducho akože pre tie deti je to neskutočné lákadlo. Čiže dieťa, keď príde domov, či už po škole alebo po družine, tak automaticky siaha po takýchto dostupných veciach, kde si môže, povedzme si, aj tie prírodovedné veci naštudovať cez počítač alebo cez telefón alebo nejaké takéto veci. Takisto v rodinách už má skoro každá rodina počítač, takže už aj výpočtová technika padla. No a čo sa týka už týchto prírodovedných krúžkov, myslím si, že deti už nemajú o také činnosti záujem, ako to bolo voľakedy. Je to samozrejme možno aj rodinou, že v podstate už málo vidíme na okolí, že by sa niekto venoval nejak špeciálne pestovaniu plodín alebo chovaniu nejakých zvieratiek. A myslím si, že aj keby sme chceli otvoriť také zaujímavé útvary, keby aj bol záujem, tak ja si myslím, že by bol problém s vedúcimi zaujímavých útvarov, pretože tam človek potrebuje naozaj akože fundovaných a odborných ľudí, vyškolených, ktorí sa tomu venujú a ktorí to v podstate vedia robiť a chceli by to robiť. Takže upadlo to proste len na tento šport a na tú estetiku. Ja som akože veľmi rada, aspoň, že teda tie športy u nás nejak tak akože profitujú. Aj keď musím povedať, že v minulosti sme mali také zaujímavé útvary, ktoré doslova akože urobili boom v Žarnovici, že áno, ideme, sme odhodláni, sme zapálení a držalo ich to rok, maximálne dva a potom jednoducho tie deti, keď videli, že proste musí to mať nejakú pravidelnosť a musí to mať nejakú disciplínu, pretože šport je aj o disciplíne, no tak ako ich to pomaličky prestalo baviť a upadlo to. Takže v podstate máme len tie klasické, zabehnuté, zaujímavé útvary, ktorí nám vedú akože veľmi odborní pracovníci, externí. No a ja by som bola strašne rada, keby sa to do budúcnosti nejako akože zmenilo, zlepšilo tento záujem. Záleží aj od rodičov, ako tie deti dokážu namotivovať a dokážu podporiť. A všetko je to samozrejme aj o financiách, pretože dnes už zadarmo nič nikto nedostane a zadarmo nikomu nič do lona nepadne. Takže asi tak. No toto ste vy, teda Centrum voľného času v Žarnovici, ale určite sa, tak povediac, porovnávate s inými centrami blízkymi v okolí, ja neviem, Nová Baňa, Žiarna Dolná a tak ďalej. Ako to tam vyzerá s krúžkami a s naplnenosťou alebo s tým množstvom, rôznorodosťou tých krúžkov? Je to obdobné? Je to obdobne, ale záleží aj od toho, že aké majú v tom danom meste podmienky, či už priestorové. Ak majú svoje vlastné priestorové podmienky, tak môžu ponúknuť tým deťom viac možností. My sme trošku oklieštení tým, že v podstate nedisponujeme ani halou, ani telocvičňou, ani proste mini telocvičňou. Všetko si musíme zazmluvňovať a jednoducho ako v tomto meste takéto niečo akože chýba. Takže my sa musíme prispôsobiť aj základnej škole. Čiže možno keby sme aj chceli viacej zaujímavých útvarov otvoriť, ktoré sú vyložené akože vo vnútri, v telocvični, tak asi by sme narazili trošku na problém. No a zase napríklad Žiar, tam je to špecifické, pretože majú tam plaváren, takže môžu mať aj takéto zaujímavé útvary. Záleží naozaj aj od tej vzorky tých detí, čo ich zaujíma. Ale v podstate, keď to tak akože sledujeme, tak je to na rovnakej úrovni ako u nás. By som povedala, že my máme
toľko napríklad detí v zaujímavých útvaroch, koľko má žiar nad Hronom a je väčšie porovnaní akože s mestom našim. No a zase Nová Baňa tam má zase to dobré, že má tam tú sálu, takže vie si tie krúžky všelijaké rozložiť. A neviem, ako teda oni spolupracujú aj so základnou umeleckou školou, pretože my si, ako by som povedala, do kapusty nelezieme. Že čomu sa venujú oni, aj čo sa týka akože tých tanečných odborov, tak oni majú svoje tanečné odbory a my máme úplne niečo iné. Takže v podstate nesuplujeme činnosť iných mimoškolských zariadení, ktoré sú v tomto meste alebo v ich okolí. Jasné. No, doteraz sme sa rozprávali o tom, čo o nezáujme, o tom, čo nejde v podstate, o čo je opačne obrovský záujem, kde chodí najviac, alebo dokonca odmietate, že už neprijímate v jednotlivých rokoch do tých jednotlivých záujmových útvarov. No, takáto vec sa nám ešte nejak nestala, že by sme odmietali, pretože my príjmeme každého záujemcu, každé dieťa, každého mládežníka. Len ide o to, že tie deti ešte nemajú, pokiaľ sú v základnej škole, nemajú vyhranené nejaké záujmy. To musí byť akože vyslovene talent, ktorý chce a ktorý sa chce vzdelávať a ktorý chce napredovať. A veľmi veľa v tomto záleží aj partia kamarátov, kolektív, pretože prídu deti, akože, ktoré sú nadšené, ktoré sú nažhavené, ale proste baví ich to mesiac, dva, pokiaľ trebárs je zima, hej, že nemajú možnosť, ja neviem, bicyklovať sa vonku alebo byť s kamarátmi, hej, tak ich to akože baví, ako náhle vidú prvé slnečné lúče, tak už sú takí, že radšej by boli vonku a už potom akože viac menej sa špekuluje. Takže je to také aj vlastne akože to číslo tých detí je také optimistické, že v septembri ich je veľa, v decembri proste akože sa to ešte drží, ale už príde marec, apríl a už jednoducho tam to cíti, že tie deti odchádzajú a to je jedna vec. A druhá vec, naše deti v tejto dobe nevedia prehrávať. Oni ako náhle proste majú nejakú súťaž, či už medzi sebou, alebo proste, ja neviem, futbalisti, hej, ak sa im trošku nedarí, tak jednoducho tie deti nedokážu prehrávať a strácajú záujem. Končia, hej? Áno, áno, nevedia. Jednoducho nevedia sa s tým stotožniť a s silou mocou chcú byť prvý, najlepší, vynikajúci, ako náhle sa im to raz, dvakrát nepodarí, tak končia. No a teda neexistuje žiadny hit sezóny. Ja neviem, že na karate máte trikrát väčší záujem ako na, ja neviem, koľky, hej, alebo niečo obdobné. Ono, ten hit je vlastne taký, že keď sa urobí nejaká akcia, ako teraz bolo stávanie mája, že nám tam vystúpili mažoretky a boli tam trebárs akože cudzie dievčatá s rodičmi, tak aj oni by chceli. Hej, ale oni už vidia len ten finálny výsledok tej v podstate mravenčej driny, ktoré tie dievčatá musia urobiť, lebo naozaj akože tam je to drill, tam jednoducho pochodujú a musia rovno chodiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže nie všetky deti to akože zaujíma a vydržia to. Takže ono je to tak, že ako náhle sa spraví proste nejaká akcia alebo niečo vidia, tak samozrejme ich to láka, chcú, ale ako náhle vidia, že čo to všetko na tom krúžku obnáša, tak buď stratia záujem, alebo si povedia, že mne sa nechce a je to vlastne o takýchto veciach. Také impulzívne je to, áno, že v tej chvíli áno, sa zapália a už potom, ale keď treba chodiť a pravidelne drieť na sebe, tak asi strácajú záujem. Dobre, na záver nedá mi sa nespýtať, keďže futbalisti patria medzi pod vami teda, pretože aj ostatní teda patria pod vás a nemajú takéto problémy, tak v čom je teda problém? Dávate im menej? Dali ste im menej ako ostatným? Alebo prečo je tento problém? Problém sú peniaze, hej? To je jasné. Veľmi ťažká otázka. Nerada by som sa už akože vyjadrovala na tému fotbal takto verejne, ale dobre. Pred koronou bol fotbal v Žarnovici akože nastavený veľmi dobre a veľmi dobre sa nám pracovalo akože s trénermi, aj keď deti niekedy boli akože problém, že tak ako som povedala, že buď sa im nechcelo a tak ďalej a tak ďalej. A keď boli naozaj dobrí hráči, tak väčšinou nám ich zlákali iné kluby za iných podmienok.
No žiaľ, vedenie futbalu sa zmenilo a tá komunikácia medzi nimi ako futbalovým klubom Žarnovici a Centrom voľného času sa dostala do bodu nula, alebo do bodu brazu by som povedala. A nevedeli sme si nejak akože nájsť spoločnú cestu a spoločnú reč v tom, že jednoducho každý má na niečo právo, ale automaticky aj povinnosť. No a mala som, alebo respektíve mám ten dojem, že futbalisti požadujú od centra voľného času len to, na čo majú právo, teda na prepravu, na majstrovské zápasy, na zaplatenie, povedzme si, telocvične, na prekrytie zimnej prípravy a na, ja neviem, zaplatenie dohôd externým zamestnancom. Ja viem, že tých, všetko sa odvíja dneska od financií, to je normálne. Ja viem, že tých financií je málo a viem aj to, že keby tých financií bolo viacej, tak určite by nám mesto do toho rozpočtu narozpočtovalo tých financií viacej. Fotbal je o tom, že ak to tréner nerobí z lásky k tým deťom a vôbec nejak z lásky k tomu fotbalu, že ho to baví a že proste vidí, že tie deti tam chodia s láskou, že chcú a že napredujú, tak ak to niekto robí naozaj len preto, že to musí alebo že ho niekto tam nahovoril, tak myslím si, že nesplňa to ten účel, ktorý v podstate akože by sme my očakávali. A naozaj akože za tie ostatné roky, ktoré sú pod novým vedením, je strašne veľká migrácia trénerov. Že keď si tie deti zvyknú, povedzme si, na jedného trénera, tak už potom ten tréner buď odchádza, alebo už z pracovných dôvodov nechce robiť, alebo z iných dôvodov. Takže striedajú sa tam tréneri, potom je tam dosť veľká chorobnosť trénerov, hej, a takéto veci. A no, nevieme nájsť akože spoločnú reč. To je vlastne o tom, čo som povedala, že oni vyžadujú od nás to, na čo majú právo. Ale zanedbávajú to, akú povinnosť majú voči Centru voľného času. A jednoducho tam vidím akože problém v tom, že neplnia si tí tréneri akože tú povinnosť voči nášmu zariadeniu, ani tú komunikačnú, ani tú osobnú, ani proste tamto akože viac menej akože zlyháva. Mrzí ma to, veľmi ma to mrzí, pretože musím povedať aj to, že napríklad taká telocvičňa, ktorá tu bola akože zazmluvnená počas prekrytia zimnej časti proste tréningovej, tak na 50% bola využitá, hej, že jednoducho ako buď ja neviem, ako tam proste oni komunikujú cez tie skupiny v telefóne a koľkokrát my sme ani nevedeli, že či tréning je alebo tréning nie je. Potom nás rodičia zastavovali, pýtali sa nás, že ako to bude, prečo teda akože tie deti tie tréningy nemajú a ťažko sa to tým rodičom vysvetľuje a potom aj tí rodičia sú z toho takí sklamaní, frustrovaní. Toto sa nám v minulosti nestávalo a strašne by som chcela, aby sa táto akože bariéra odstránila a jednoducho, aby ten futbal bol naozaj na takej úrovni, akej bol pred tými rokmi ostatnými, ktoré sme mali a boli sme veľmi dobrí, pretože naozaj aj letné tábory, čo sme organizovali, tak chodili tam deti, futbalisti, venovali sa im tí tréneri. V minulosti akože bol problém obsadiť vôbec akože nejaké malé hluché miesto v telocvični, že to bolo teraz zrazu, ako tréner povie, že oni neprišli, lebo oni nevedeli, či majú telocvičňu, že nemajú telocvičňu, ako nemám rada klamstvo a podvod, mám rada vyložené karty na stôl, takto to je, takto to bude. Čiže v podstate nárokujú si na to, na čo majú právo, ale zabúdajú na to, že majú aj nejaké povinnosti. Takže toto by som akože chcela dať akože na nejakú rovinu, že
že právo rovná sa povinnosť. No a ste teda v nejakom jednaní, máte dohodu, že sa stretnete o týždeň, o mesiac, alebo čo ďalej? No, v jednaní sme už v podstate od jesene, kedy už aj pani primátorku to prestalo baviť, aj pána viceprimátora, zvolali sme jednanie do kultúrneho domu, kde sa teda akože stretli aj rodičia, povedali si tam svoje pripomienky, svoje názory, ktoré akože tam mali. Údajne sa to rieši na pôde mestského fotbalového klubu, údajne sa chytili toho nejakí rodičia, ale ja akože na spätnú väzbu ako takú nemám. Hoci veľmi rada by som akože bola informovaná, takže ja z mojej strany naozaj urobím všetko preto, aby som vedela, že teda na čom sme a aby sme tie chyby, ktoré nastali, do konca júna nejako buď odstránili alebo eliminovali, alebo snažili sa nájsť tú lepšiu cestu, aj čo sa týka akože voči mestu, aj voči centru, pretože naozaj všetko je o peniazoch, ale zase nemôžeme sa ohradzovať tým, že lebo mesto alebo lebo centrum voľného času ako... Nie, hovorím, tam sa jednoducho musí dostať tá rovnica, že právo rovná sa povinnosť. Mm-hmm. A pokiaľ toto nedosiahneme, tak jednoducho ten fotbal tak, ako by mal fungovať, nebude. Mm-hmm. Čiže ak tomu dobre rozumiem, vy ste otvorení a čakáte na ich krok. Čakáme na krok, mm-hmm. Čo sa týka zo strany futbalu. Tak dúfajme, že sa to vyrieši. Dúfam aj ja, veľmi by som si to priala, veľmi by som to chcela, už len kvôli tým deťom naozaj, pretože chcú, baví ich to a takéto veci, by som povedala, že žabomyšie vojny ich odrádzajú a nielen ich, ale aj rodičov to už prestáva baviť. Mm-hmm. Tak dúfam, že sa to teda utrasie v čo najbližšej dobe. A ja ďakujem za tento rozhovor a informácie. Ďakujem pekne aj ja.